No konečne doma ešte moje vínečko, len som si to kúpil, si tú konfikáciu dneska, že zase zvýšili ceny, no to 5 eur stálo, minulé to stálo iba 1 euro, čo to zdvíhajú dovado. No si tady upečem kurča, 500 stupňov, tak sa mi to ľúbi. No, aspoň si to víno večer s tým juncem žutým vybavím. Toto mi tam dal prankster, tú botu, to som potreboval venku, som tam hľadal. No a ešte tak niere. Však z minulého slavy sme tady sa opili a sme tady dali na miesto toho, tady sme dali nový kochel domáci. No a teraz to je zašpínené. Tak a ešte som to dal aj pod sedačku, tá hlava dierava moja toto. No a som mal moje nohy, však mi kríža padnú za chvíľu. A však tam to je, no. A zase, ja to musím všetko umývať. No, kde je ten tanír? Však oči už mám hneď zdravé. Jaj, zbytečne sa mi platil 500 euro. No, a zrazu to je to, čo mi dala to očné klapky. Kam ideš domáciek? Nechoď domáciek. Ja to posuniem. Tady nebudem. No, ten krásny chytla. Ale som ja šikola. No, ty no. Čo zas? Jaj, to je ty mi to naopravil, som už zbytečne kupoval pívko. Jaj. No, tak zastav sa. Jaj, toto mi naopravil. Jaké inec toto. Už také natahovacie ruky zase nemám. To som si mal vyjebať večerné. Ja to tu zmotám. Ale ja mám silu. No ja som teda šikula fakt. No a teraz tu stavíme len dírku. A mi to tady krásne vytočí autok zadarmo. A mi to smrdí, to prosím musieť. No. Tady mi to smrdí. Ještě smradák na farmě, no. Takže prostředto, tak, kdo to zvodil, ty, asi to budete žitý. A čo ti je? Však si čítam noviny a zrazu voda na ne zhora. Neverím. Však hruce sa mokrý. No a tu máš ten kýbol na vracení. Ale ja nejdem vracať, co to vyprávaš? No, idem ti spraviť dzírku do hlavy. No, počúvaj, idem ťa usypiť. No, a nekrúca jak toto, jak nejaká baletka, toto stoj. Zasa jak baletka krúci. No, aspoň si vyschol, ty plešina žutá. No, konečne, tady si sednite, pani. Ale jak mi vysvetlíš, že som to neopravil? Ja neviem, už ide zaujímavý. To co je? Poď mi pomôcť! Pivka, dobré, teda to nič nerobí. Ja, čo si vyvádzal, ty junec? Ten gombík sleč, no? Jaj, ten jeden kurča mi to zebralo za 5 euro a digestor za 200 eur a mi to nefunguje. Tak, to vyhodím. Na posledný deň. No. A ešte tady mám. No tak no. Co? Austrálske vajce mám ešte. No dobre, no. Aspoň si toto. Ukáž. A je v tom hodne masa? Že vajce nemajú maso. Tak čo z toho donesem? Nebude to maso. Dobre. Si tady dám roztvičku, 3 kolečka. No a poďme si to rozdeliť pekne. Začnite, pani, vy ste na návšteve. Ty začni. Ne ty. Ty začni. Na dobre, už sa tady nebudeme hádať, do mi kúpi pivo. Ty. Máš pravdu, no? Pivo mi tady kúp, lebo... No, ale si rovný počúvaj.
Daj nejaký sekáčik, leta to jak stará ryba. No, keby... A druhú ruku máš na čo? Tam už držíš pivo pod stolom, čo? Čo sa kotúvaš? Stoj. A kam ideš? Stoj. Čo sa krúčíš? Jaj, což mi to dal za vajce? Díra do stolu, akorát nový som kúpil. Jaj, zastrelím ťa. Hej, co tam pískvice? To bude tvoja hlava asi. Ano, kuratečko. No, ja mám skvelý nápad. Hen to sa v digestory alebo kde to je, necháme vyláhnuť ho, vypaseme a zjíme ho. Tak, to je vypasené pekne. No, a čo som dal za vodu? Vodku, Nikolas. No, tak sa mi to ľúbi. A teraz ešte kajno. Tak.